Prečo sme postsedliaci? A prečo by sme sa mali sústrediť viac na našu prírodu a nesnívať cudzie sny? Dozviete sa v podcaste Dobré správy z východu s autorom knižného bestselleru Postsedliaci Jurajom Buzalkom. My Machine má za sebou veľké finále narodeninového 10. ročníka. Na expách v Košiciach a v Piešťanoch sa deti tešili z úžasných vynálezov, ktoré si sami vysnívali. Vyrobili im ich študenti a po mesiacoch práce zistili, aké to je, keď sa ich prototyp prezentuje svetu a keď niekomu plnia sny. No nedieje sa to len tak, samé od seba. Tento ročný proces musí niekto koordinovať, prepájať školy, firmy, jednoducho doviesť nápad dieťaťa až k hotovému vynálezu. Nie je to jednoduché a preto My Machine potrebuje aj vašu podporu. Darujte My Machine a pomôžte deťom premeniť svoje sny na skutočné vynálezy. A na záver dôležitá správa. Spustili sme registráciu na Karpatskú vandrovku. Vybrať si môžete 25 alebo 50 km dlhú trasu a zažiť nevšedné turistické dobrodružstvo vo Volovských vrchoch. Vandrovka sa koná 19. septembra a registrácia je otvorená do naplnenia kapacít. Ale pozor, minulý rok sa vypredala veľmi rýchlo. Toto bol júnový newsletter Karpatskej nadácie. Pre viac info sledujte náš Facebook, Instagram, LinkedIn alebo novinky na webe karpatská nadácia.sk.